Už to tak býva, že populárne knihy plodia populárne filmy a tie zase občas plodia nepopulárne hry. V prípade Hunger Games však žiadna hra nevznikla, teda minimálne neoficiálna. Partia vývojárov z týmu Xaviant, nie to naozaj nie je názov ďalšieho Pokémon týmu, aj keď tak znie, si povedala, že Hunger Games ako reality show je vlastne celkom cool koncept, keby sa prerobil do hry. A ako povedali, tak aj urobili. V marci spustili early access na ich hru The Culling. Koncept je pomerne jednoduchý. Ste jedným z 20 súťažiacich smrtiacej aréne na izolovanom tropickom ostrove. Cieľ je zabiť skôr, ako zabijú vás. Vyhrať môže iba jeden. A aby toho nebolo málo, máte na to iba 25 minút. K víťazstvu vám môže pomôcť niekoľko vecí. V prvom rade je to pomerne prepracovaný kraftovací systém. Pomocou niekoľkých kusov dreva a kameňov si tak môžete vyrobiť kopiu, lúk a šípy, nôž, sekeru, kladivo, jednoduchý ruksak na rozšírenie inventára, jednoduchý obves a viacero druhov pasci. Možností je veľa, málokedy však využijete viac ako niekoľko základných. Poprvé preto, že počet slotov v inventári je obmedzený na 3, respektíve 5 po nájdení ruksaku. A po druhé preto, že veľmi rýchlo dokážete v opustených budovách či poskrývaných debničkách nájsť lepšie zbranie a iné vybavenie. A taktiež ste obmedzení počtom nanobotov vo vašej krvi, ktorí vám s kraftením pomáhajú. Bez nich ste v háji. Okrem výroby zbraní totiž môžete nanoboty obetovať, kúpiť si za ne profesionálne vybavenie a doplniť si život v prístrojoch k tomu určených. Získavate ich z mŕtvych tiel vašich súperov, náhodných kusov mesa a kostí či špeciálnych kontajnerov roztrúsených po celej aréne. Hra je postavená ako reality show, ktorú sledujú diváci po celom svete. A v Hunger Games sa inšpirovala viacerými vecami, napríklad v tom, že vám občas môžu poslať lepšie vybavenie. Niekedy ho pošlú na náhodné miesto a nechajú vás, aby ste sa oň pobili s inými súťažiacimi. A ak máte dostatok nanobotov, môžete si na konkrétnych miestach objednať drona s vybavením špecificky určeným vašim potrebám. Všetky drony sa však dajú zostreliť, takže môžete pokojne ukradnúť vybavenie niekoho iného, alebo k vám to vaše nikdy nedorazí. Hups, sorry, not sorry. No a ideme k tomu, čo vás všetkých zaujíma. Boj. Ten tu samozrejme je. Je ho veľa. Zvyčajne umriete, teda v prípade hrania proti živým hráčom. Tí totiž bývajú dosť borci, pretože hra zatiaľ nemá funkčný porovnávací systém. Boj je pomerne jednoduchý, ľavým myšitkom udierate, dĺžkou podržania určujete silu, pravým sa bránite. Ak do niekoho udriete, kým sa bráni, na chvíľu stratíte kontrolu nad postavou. A ak ste šikovní, môžete druhému hráčovi vytrhnúť zbraň z ruky, pričom hra berie do úvahy aj dĺžky zbraní. Všetky zbranie, predmety a objekty môžete hádzať. Pri hodoch a strelbe z luku musíte brať do úvahy čas letu projektilu, aby ste vôbec trafili to, čo chcete. A pretože nie ste Katniss Everdeenová, trafíte bez tak teplý prd. Pri granátoch a strelných zbraniach sa snažíte hlavne neublížiť sebe, ale k tým sa veľmi často nedostanete, takže pokoj. No a v prípade potreby si môžete šlahnuť nejaký ten stimulant morfium, látky na podporu síly, rýchlosti či obrany. No a potom sú to zase len jatky. Navyše sa všade po aréne povalujú výbušné sudy a kontajnery s toxickým plynom, ktorý môže kdejaký magor kedykoľvek vypustiť. A ak prežijete dostatočne dlho, aktivujú sa všetky naraz, takže vás krásne donútia prísť do centrálnej arény, kde opäť prepuknú jatky. Skrátka sranda. Po úspešnom či menej úspešnom zápase sa vždy vrátite do menu, kde si môžete zmeniť niekoľko bonusov aplikovaných na postavu, ktoré vám môžu v nasledujúcom zápase pomôcť. Ide o veci ako väčšia sila, rýchlejšie kraftovanie, viac života, rýchlejšie doplňanie energie, kritické zranenia pri používaní konkrétnej zbrane. Nakoniec však aj tak ide predovšetkým o vaše reflexy, rýchlosť a trochu tej taktiky. A klobúky. Nezabudneme na klobúky. Hra je v Early Access a je to vidno. Vývojári sa snažia pridávať nové veci, no na vyladenie hrateľnosti sa ešte iba plánujú zamerať. A je to cítiť. Či už nevyváženosťou hráčov, občasnými glitchmi a zásekmi, ktoré vám môžu úspešne ukradnúť kill či dokonca spôsobiť vašu smrť. Miesto nadšenia vás tak hra proti živým hráčom skôr odradí. Teda ak nie ste herný masochista ako ja, však si spomíname na Super Meat Boy, že? Ale koncept je to skvelý, akurát stále chýba čosi, čo vás donúti sa k hre vracať. A nové klobúky či trička to rozhodne nebudú. Plánovaný systém skúseností, nových bonusov či globálnych štatistík by to však mohol zmeniť. Necháme sa ešte prekvapiť a uvidíme, s čím vývojári z Xaviantu prídu. Rozbeh však majú slušný. Yeah.
vzpomínám si moc dobře na rok 2006, kdy se čirou náhodou objevila na světě hra War of Goo a za ní následoval Bridge Constructor a mnoha dalších reinkarnací stavění mostů. Začalo to nevinně, ale už tenkrát veškeré hry, kde bylo úkolem pod stresem spojovat body na předem vytyčené hra mapy, je navržena zcela evidentně pro děti. Nutno říct, že se při ní ale bude bavit každý, kdo miluje komedie. Základní zápletka vypadá sice trapně, ale propracovanost vztahu mezi postavami je tak hluboká, že se do nich zamilujete.